Pozeráš sa na svoju záhradu v júni. Všetko je zelené, bujné, silné, ale klameš sám seba. Táto zeleň je lož. Je to fasáda, za ktorou sa skrýva tvoja najväčšia chyba. Chyba, ktorú robí 99% z vás a potom sa čudujú, prečo sú ich vedrá prázdne. Myslíš si, že im dávaš to najlepšie. Kupuješ drahé farebné granule. Leješ zázračné tekuté hnojivá sľubujúce hory doly. Zobuď sa, toto je jed. Sypeš svojim rastlinám čistú chémiu, ktorá ich núti rásť do listov, ale zabíja ich plodnosť. Predajcovia sa ti smejú do tváre. Predávajú ti drahú závislosť. Steroidy pre rastliny, ktoré nafúknú zeleň, ale nechajú ťa bez jedinej paradajky, bez jedinej uhorky. Vyhoď to! Všetky tie flašky a vrecká. Urob to hneď. Sú to vyhodené peniaze a istá cesta k nulovej úrode. Problém je dusík. V júni tvoje rastliny už nepotrebujú toľko dusíka. Dusík je na listy, na rast. Ale jún je o kvetoch a plodoch. Tým, že im dávaš dusíkaté hnojivá, im kričíš: rasť do listov, zabudni na plody, chcem len zelenú džunglu. Tvoja rastlina je ako kulturista na steroidoch. Obrovské svaly, ale nulová plodnosť. Je slabá. Bunky sú vodnaté, steny tenké a to je pozvánka na hostinu. Pre vožky. Pre plesne. Pre všetko, čo ti chce zožrať nádej na úrodu. Vidíš tie žltnúce spodné listy? To nie je nedostatok vody. To je krik rastliny, ktorú si predávkoval dusíkom a ona teraz nemá silu na draslík. A fosfor. Rastlina potrebuje v júni dve kľúčové veci. Fosfor, P, pre korene a kvety. A draslík, K, pre silu, cukor v plodoch a odolnosť. A kde to nájdeš? Nie v tej farebnej chémii. Máš to doma. Je to zadarmo. A je to 1000-krát účinnejšie. Zabudni na všetko, čo si doteraz počul. Riešenie je drevný popol. Ale nie hociaký. Potrebuješ čistý popol z tvrdého dreva. Žiadne drevotriesky, žiadne lakované dosky, žiadne uhlie. Iba čisté drevo. To je tvoje zlato. Teraz počúvaj. Toto je recept, ktorý zmení tvoju záhradu z džungle na továreň na úrodu. Navždy. Krok 1. Zober jeden pohár, asi 200 gramov preosiatého drevného popola. Krok 2. Zalej to 10 litrami vody. Najlepšie dažďovej alebo octatej. Nie chlorovanej z vodovodu. Krok 3. Dôkladne premiešaj a nechaj to 24 hodín lúhovať. Občas premiešaj, musíš z toho vytiahnuť všetku silu. Výsledok? Tekutý draslík a fosfor. Priamo vstrebateľný. Bez dusíka. Presne to, o čo tvoje rastliny prosia. A teraz aplikácia. Žiadne kropenie listov. Ideš priamo ku koreňom. Tam sa odohráva ten zázrak. Pôda musí byť vlhká. Nikdy nelej hnojivo na suchú zem. Spáliš korene. Najprv polej čistou vodou. Potom zober asi liter toho popolového výluhu na jednu dospelú rastlinu. Paradajka, paprika, uhorka, tekvica. Lej to pomaly, ku koreňom. Predstavuj si, ako tá sila prúdi dovnútra. Ako mení program rastliny z listy na splody. Opakuj to raz za 10 až 14 dní. To je všetko. Žiadna veda, žiadne náklady. Iba čistá, brutálna efektivita. Čo sa stane? Do týždňa uvidíš zmenu. Rast listov sa spomalí. A potom to príde. Explózia kvetov. Každý kvet sa zmení na plod. Rastlina bude mať konečne silu, aby ich udržala a vykrmila do obrovských rozmerov. Plody budú sladšie. Draslík je zodpovedný za tvorbu cukrov. Tvoje paradajky budú chutiť ako paradajky, nie ako vodová hmota zo supermarketu. Budeš vynášať úrodu vo vedrách. Vo vedrách. Zatiaľ, čo tvoj sused, ktorý stále verí reklame, bude plakať nad svojimi zelenými, neplodnými metlami. Toto je tá pravda. Tá jednoduchá, surová pravda, ktorú pred tebou skrývajú, aby ti mohli predávať drahé a neúčinné sračky. Máš na výber. Pokračuj v klamstve, v ceste k neúspechu, alebo vezmi rozum do hrsti a urob to, čo funguje. Ak chceš viac takýchto brutálnych, ale funkčných návodov, ak máš dosť marketingových lží a chceš skutočnú úrodu, tak rozbi to tlačidlo odberať.
a aktivuj si všetky upozornenia. Pretože to, čo príde na budúce, ti zachráni papriky. Nebuď obeť, buď pestovateľ. A teraz choď a namiešaj si ten popolový elixír